Ráno išiel, dobre. Po vrcholovaní tejto rozhľady, tohto finále budeme vyhlasovať výsledky disciplíny Stepford spôsob, Instagram kritiky aj 100 metrov známy, takže následuje technická prestávka, počas ktorej si vyhlásime všetky disciplíny. Prosím, aby sa hneď na vyhlasovanie výsledkov dostavili medailisti týchto disciplín, ktorých som už čítal. A ešte tým pripojím dievčatá zo 100 metrov známka, Tomáčková, Kamila Majková, Simona Mičunová a Kristýna Andrika. Zvíťazil Rostislav Kubický časom 58, 19, 58.